Bratislavskom hrade. No, možno to nebol až taký pokojný deň. Dobre, ponožky a výbava by bola hotová. Človek nikdy nevie, kedy nejaký bohatý ženík si príde pre našu malú Alžbetu. Je síce pravda, že máš len 4 roky. No ale keď bude nejaká dobrá príležitosť, tak musíme to predsa využiť. Máme. Niečo sa deje. Vítajte v zásnehostiach. Čo si želáte? Som vyslancom Žurínskeho kniežatstva. Toto je budúci kráľ, princ Ľudovít. Prišli sme vás požiadať o ruku vašej dcery Alžbety. Ja si myslím, že aj hej, no veď pozri sa na ňu, tu vybava nachystaná. Je to síce politicky výhodné, obsadíme veľké územie krajiny, ale neviem, je to naša cieľa. No pozri, aj celkom sympatický, no tak podľa mňa by si aj rozumiel, že? Alžbetka. No dobre, tak myslím, že mi dáme. No poď, poď, poď. Zoznámte sa. Čau. A tak teda knieža Herman odviedol štvoročnú Alžbetu a 11-ročného Ľudovíta na Durínsky kniežací dvor. Na dvore vyrastala Alžbeta spolu so svojimi slúžkami a samozrejme Ľudovítom. Boli si blízki ako brat a sestra. Ľudovít, plod môjho lona, kde sa zase nachádzaš? A... Alžbeta! Alžbeta, prečo je tá korunka na zemi? Ty si ju tam dala, okamžite ju zdvihni. Vieš, čo tá korunka znamená? Veď to je symbol nášho dlhého historického rodu. Okamžite ju zdvihni. Čo sa to stalo? Prečo si to dala na zem? Ja pri pohľade na ten kríž a na spasiteľovú trňovú korunu, ja nemohla som mať na hlave takúto striebornú korunku. Zdvihni to zo zeme. Stávaj. Toto dieťa. Takéto chvíle sa na hrade často opakovali. Kňažná Žofia a jej príbuzní mali radi lesk, slávu a boli namyslení a pyšní. Nepáčilo sa im jednoduché dievča a strpčovali mu život, kde sa len dalo. Alžbeta sa cítila na dvore osamelá a nepochopená, no oporu nachádzala u Boha. Uplynulo niekoľko rokov. Na hrade už všetci netrpezlivo očakávali, kedy sa Ľudovít konečne ožení. Ľudovít, Ľudovít, priateľ môj, a čo tu tak postávaš? Nad čím premýšľaš? No, vieš, nad Alžbetou. To žabou? Nad Alžbetou? Prečo? Vieš, chcem sa zobrať za ženu. To nemyslíš vážne, zobud sa chlapec. Však to je taká sivá myška. Pozri sa na tieto spanilé devy. Môžeš mať, ktorú chceš. To nemyslíš vážne. Vyrastal som s ňou od detstva. Neviem si bez nej ani svoj život predstaviť. Vieš čo? Tu máš toto zrkadlo na znak mojej lásky k nej. A to, kde si chcem vziať. Nuž, ako myslíš? A tak sa začali prípravy na honosnú svadbu. Všetko na hrade sa točilo len okolo Alžbety a Ľudovíta. Alžbeta však ani v tento dôležitý deň nezabúdala na potreby iných. Vyspejte ubohé mužobákovi almužnu, prosím, zmilujte sa nad mnou. Čo tu chceš mi mať dneska svadbu? Vyspejte mi, ne, deti mi doma hľadujú, vyspejte ubohé mužobákovi. Vyspejte, mladá pani, vyspejte mi. Čo, zoberte ho niekto do kuchyne, do kráľovskej kuchyne. Joj, pán Boh vám žehnaj, pán Boh vám žehnaj.
Poďte. Prispejte mi, prispejte. Prispejte mi. Alžbeta si obliekla žobrákov plášť a zamyslela sa nad svojou budúcnosťou. Vedela, že takto aj raz ona bude chodiť po domoch a žobrať medzi chudobným ľudom. Alžbeta, čo to máš na sebe, daj to dole? Nie, ja som na tým rozmýšľala a som rozhodnutá, že ja budem tak teraz chodiť v takomto plášti. No poď, ale už na všetci čakajú, teraz to daj dole. Svadba bola naozaj honosná a veľkolepá. Ako sa na takú kráľovskú svadbu patrí? Alžbetu a Ľudovíta spájala nerozlučná, vrúcná láska. Ich manželstvo požehnal pán čoskoro aj deťmi. Avšak v kráľovstve, hoci Alžbeta bola naozaj dobrou matkou, aj keď mala len 15 rokov, musela sa trápiť aj nad inými vecami, ktoré sa diali. A čo to tu máš? Bompary? Jediné, čo mám, je to. To je posledné, čo mám. Ja už nemám. To je všetko? Áno, to je všetko. Máš. Alžbeta, prečo nieš? Sa ti nechutí? Nie, ale keď viem, že to všetko jedlo je z peňazí od našich poddaných, z daní, ja nemôžem prísť. Pomôžte mi, prosím! Pomôžte mi, nehožiadu! Prosím, sobe Michalaj, pomôžte mi! Juj, pomôžte mi! Pomôžte mi, dobrá pani! Poď sa. Juj. Do našej spálne, tu si nahnite na posteľ. Boh vám žehnaj. Ďakujem. Ľudovít! Vieš, čo urobila tá tvoja poplašená žena? Poď sa na to pozrieť! Pozri, koho uložila do vašej manželskej postele! Šihavého žobráka! Čo to má znamenať? Alžbeta. Nie, Ľudovít, vidíš. Chudák žobrák. Neboj sa. Verím ti, takýchto vzácnych hostí k nám môžeš povesť každý deň. Ľudovít bol Alžbete naozaj oporou. Každej chvíli. Preto, keď sa Alžbeta dozvedela, že aj jej milovaný muž musí tak ako väčšina mužov kniežatstva odísť na križiacku výpravu, jej smútok bol naozaj veľký. Vedela, že ho možno už nikdy viac neuvidí. O pár mesiacov dostala Žofia list s tragickou správou. Nie! Nie! Môj jediný syn! Alžbeta, dieťa moje. Musím ti oznámiť veľmi smutnú správu. Môj jediný syn a tvoj manžel Ľudovít. Nie, veď určite ho... Zobrali ho do zajatia? Nie, on je... On je mŕtvý. Alžbetin žiaľ bol skutočne zdrvujúci. Úplne prestala chodiť do spoločnosti.
uzavrela sa u sebe. Alžbeta, dieťa, takto to už ďalej nejde. Nemôže sa takto uzatvárať pred ľuďmi. Nechodíš s nami na hostiny, nikdy s nami neobeduješ. Stále si tu len uzatvorená vo svojej komnate. Toto takto nemôže pokračovať, Alžbeta. Zajtra ťa chceme vidieť pri našom stole. Áno. Už dlho rozmýšľam nad tým, že toto asi nie je život pre mňa a že asi ma pán povoláva ku niečomu významnejšiemu, ku Františkánom, asi patrónom. Alžbeta. Alžbeta. Nasleduj ma. Alžbeta počúvala tento hlas a svoj život zasvetila Bohu vo františkánskej rehole. Utiekla z hradu, vzdala sa všetkej nátery a prepichu a venovala sa už len chudobným a chorým. Bola im ako matka. Keď mala 24 rokov, nakazila sa ťažkou chorobou. Umrela ako svätá žena. Po jej smrti krovu prichádzalo stále veľa chudobných a chorých pútnikov, ktorí ju prosili o pomoc. Na jej príhovor sa stalo veľa zázrakov, čo skoro bola vyhlásená za svetu. Takže, dozvedeli sme sa niečo o živote svätej Alžbety, ktorá nás dneska sprevádzala celý deň. A mohli ste si všimnúť, že tak ako sme hovorili pri ranej modlitbe, Alžbeta, hoci žila na prepichovom kráľovskom dvore, mala okolo seba ohromné bohatstvo a mohla sa ľahko stať povrchnou a takou, že by záležalo iba na majetku a na tých vonkajších veciach. Alžbeta naopak stále dbala najmä na vnútorné bohatstvo a vnútornú krásu a svoj život obetovala pre chudobných a chorých. Každá z vás teraz v rukách drží kvet. Tento kvet je symbolom vášho vnútorného bohatstva. Každá z nás má svoje dobré vlastnosti, svoje schopnosti, a toto všetko je vaše bohatstvo, váš najväčší dar, ktorý môžete dať ostatným. Takže teraz môžete postupne uložiť svoje kvet do vázy ako symbol toho, že ste si vedomé, že máte vnútornú krásu a že ju chcete rozvíjať. Nech sa páči.
poďakovať za ďalší deň strávený v tomto tábore. Chcem ti ďakovať za každú jednu z týchto dievčat. Za to, že si ich stvorila ako krásne ženy. Krásne zvonku, a krásne najmä znútra. Chcem ťa, Pane, prosiť, aby sme sa učili rozvíjať to, čo si do nás vložil. Aby sme sa učili rozvíjať svoje schopnosti, svoje dobré vlastnosti. Aby sme ich dávali ako dar ostatným, ktorí žijú okolo nás. Ďakujeme ti, Pane, aj za svätú Alžbetu, ktorá nám môže byť takto príkladom. Ako sa zamerať na vnútornú krásu. Tak, všetky naše prosby a vďaky, všetko to, čo sme zažili tento deň, vložme do modlitby. Oče náš, ktorý si na nebesi, sa srdca na tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako kdyby tak na zemi. Chlieb náš každý deň daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako im je odpúšťané svojim vinníkom. Ale neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária. Milosti, Pane, Pán s Tebou, žena si medzi ženami, a požehnaná je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, ktorú za nás hriešnik, daj nám si hodinu smrti našej. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky. Mária, matka mladí.